Fogo je prenosný grill s taškou od slovenskej spoločnosti, ktorá pravdepodobne už neexistuje. Tento grill som kúpil už dávnejší, tak 2-3 roky dozadu, a aktuálne keď som chcel si pozrieť znovu stránky tejto spoločnosti, tak už boli neexistujúce. Aj odkazy z facebookovskej stránky viedli už na neexistujúce stránky. K tomuto grillu som si kúpil aj grillovaciu panvicu s odnímateľnou rukoveťou, aby som mohol okrem tohto grillu, ktorý funguje ako ohnisko, mohol aj grillovať. Na tomto produkte, ktorý okrem grillu slúži aj ako ohnisko, ma zaujala skutočnosť, že tento produkt je rozoberateľný. To znamená, že si viem zložiť a rozobrať. Je aj prenosný, či dá sa dať aj do prenosnej tašky. To znamená, že si ho človek môže dať do auta, ísť niekde do prírody, napríklad do kempingu, a nemusí sa tam vytvárať niekde ohnisko. Stačí, keď si tento grill znovu zloží a môže na ňom priamo opekať alebo vytvoriť si ohnisko. Produkt je kompaktný, teda dá sa prenášať, ale určite nie je určený na to, že si ho dáte do ruksaku a budete teraz s ním chodiť kilometre, lebo naozaj je dosť ťažký a tú hmotnosť by ste len veľmi rýchlo pocítili. Ďalšia vec, ktorá mohla aj pochváliť tento produkt, je tá myšlienka prenositeľnosti. A keď vlastne dohorí oheň, tak celý tento produkt, celý tento grill je od popola a už to nie je tak jednoduché rozložiť. Lebo budete totálne špinaví a aj tú tašku totálne zašpiníte a zrazu už nie je to také komfortné prenášať tento grill, nakoľko musíte mať nejakú ďalšiu tašku, do ktorej dáte už takto zabalený grill, lebo naozaj ten popol vie poriadne zašpiniť. Ďalšou nevýhodou tohto grillu je fakt, že je naozaj malý, tým pádom to nedáte veľa dreva a tým pádom to nie je ani také veľké ohnisko. Je to také menšie ohnisko a tým, že má hrozne veľa dier, tak navyše to drevo postupne aj cez tieto diery vypadáva. Že naozaj počase zistíte, že toto riešenie nie je úplne ideálne. Ja mám tento grill položený ešte na dlažbe o výške 8 cm, aby tá horúčava nespôsobila náhodou dáky požiar. Aj keď momentálne je tá dlažba na ďalšom kameni, ale predtým som to plánoval mať napríklad na tráve a tam už tá horúčava by mohla napríklad v lete aj spôsobiť dáky požiar. Čiže z tohto pohľadu to ohnisko nie je úplne ideálne, lebo ak nechcete spôsobiť požiar, tak musíte toto ohnisko ešte dať na nejakú podložku alebo na niečo také, čo je nehorlavé, lebo to vygenerované teplo naozaj môže spôsobiť aj požiar. Prednosťami tohto produktu je jeho kompaktnosť, čiže veľkosť, to, že je naozaj malý tento produkt, je prenosný, tým pádom môžete umiestniť kde chcete, oproti iným ohniskám, ktoré sú väčšinou z betónu alebo z kameňa alebo z niečoho naozaj veľmi ťažkého a tá hmotnosť je 100 až 200 kg a tým pádom premiestňovanie je veľmi náročné. Toto je naozaj, môžete si ohnisko hoci kde na záhrade umiestniť, ale nevýhoda je taká, že musíte naozaj dávať pozor, aby ste ho radšej mali položené na niečom, čo je nehorlavé, lebo prepadáva všetko zhorené, prepadáva cez otvory, ktoré tam sú zrejme fungujú ako prieduchy, aby lepšie išiel vzduch, aby bol nejaký ťah, aby to bol nejaký kominový efekt, pravdepodobne nie som si istý, ale cez tieto otvory všetko popol potom prepadáva na zem a tým pádom to môže tiež spôsobiť požiar. Produkt u mňa má také zmiešané pocity, na jednu stranu myšlienka bola dobrá, na druhú stranu naozaj tá jeho kompaktnosť spôsobí, že je to tak akorát na opekanie špekáčkou, prípadne na použitie ako grillu, ale nie je to náhrada za klasické ohnisko, kde sa očakáva ďaleko viac napríklad dreva a aj ten oheň, aby bol ďaleko mohutnejší. Tu na toho dreva veľa nedáte, možno, že je to skôr viac na uhlie orientované ako na drevo, takže preto aj je to viac asi ako grill a nie ako ohnisko, ale výhoda by sa dá použiť ako ohnisko, čiže ak chcete si dať nejaký ohník dočasne na nejakú krátku chvíľu, tak aj tento produkt na to postačí.